Takže nazdar lidi, ja som Kolak, sa vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska si ideme zase stavať naše filmy. Teraz tu už máme druhý part, ak sa nemýlim. Minule sme tu postavili Avengers, Spidermana a tam vzadu Avatara. A dneska nás čakajú nové filmy, takže si tu ideme kúpiť green screen a svetlo. No. Worker 20. No si tu ide žrať popcorn, okej. Zvukár. Ale nemáme na toto peniaze. Palma. Ani na toto už nemám peniaze, ja som chudobný. No, máme 10 000. Môžeme kúpiť ďalšie svetlo. Za 20 000 tu môžeme kúpiť loď. Okej. Máme tu ešte palmu a green screen. Tak si ideme kúpiť túto palmu. A máme tu ďalšiu palmu. Tak to je skvelé. Že tu máme toľko palm, nemáme ani k čomu. A tu green screen, ktorý si ideme rovno aj kúpiť. Máme tu ešte workera za 25 000, to už sa bude aj herec. A máme tu green screen 8. OK, tak ideme si kúpiť ten green screen. To je takáto maličká plocha, no. Za 9 000 tu máme ten strom. Ešte nám chýba 3 000, aby sme si mohli kúpiť tú palmu. OK. Máme palmu. Vypadá to zatiaľ pekne, ale drahé toto už je. Za Robuxy. Čo máme? Musíme si našetriť na buď tú loď alebo na workera. Ja si kúpim toho workera. Máme už Tycoon Progress 12%. To už je hodne. Ešte nám tu chýba 3000 do toho, aby sme si mohli kúpiť loď. Tak. Aha, tak to som čakal, že bude väčšia loď. Je takéto maličké plavidlo. No tak tu je proste loď úplne k ničomu, keď môžeš chodiť po vode, ale tak chápem. Prečo tu môžeš chodiť po vode. Ale čakal som, že tá loď bude fakt väčšia. OK, musíme ešte počkať 10 000 dolarov a môžeme si kúpiť workera. A ja som zvedavý, čo tu budeme mať za ďalšie filmy. Tam to vypadá dobre, lebo tam máme nejaký vchod. A neviem fakt, čo to bude. Ideme si tu kúpiť ďalšieho kameramana, tak to nebude herec. Nevadí. Ale máme tu workera, tak ten už by mohol. To workera 21. By už to mohol pracovať a máme tu ďalšiu kameru. A tam máme suseda. Ešte tu je takto? Nevidím, iba tam cápka. No nič. Musíme si našetriť 32 000 až. No ak je tá klapka. Čo sme si minule ukazovali a tam sú vzadu asi dve. Tam je tá kamera. Zajímavé to tu je, no. No takýto vodopád neviditeľný. Super. Tak skvelé. Ešte 1000 potrebujem a môžem si to kúpiť. Aktor Jack. OK, máme tu nejakého Jacka. Máme tu fanúška Henryho. Ideme sa pozrieť do upgradeíkov. Ideme si ich poupgradeiť. Aby nám viac dávali. Aha. 5. level je maximum. Tak si ideme kúpiť až po 5. level každého. Aby nám pekne veľa zarábali. Tak.
ešte... Ja som si myslel, že to ide aspoň do levelu 10, ale tak nevadí, no. Myslím ešte... Jaj, toho tu my máme, ja si idem ešte kúpiť tento jeden riadok do levelu 5 a to už asi stačí. Zarábame už 4000 alebo 5000. 5000, ale budeme zarábať už 6. Asi keď to kúpim. Máme si tu ďalšieho Warcraft. Máme tu na set 5, už toto je celý film. OK. Máme tu na set 5 za 40 000. Tak ešte ideme upgradenúť jeden level. Máme tu na už dole upgradenutého na max level. OK. Aha, tohoto už máme tiež. Tak aj týchto dole. Už pokúpime, no. Tak máme hodne peňazí, máme 40 000. OK. A môžeme si kúpiť set 4. No takúto som si myslel, že loď bude tamtá, čo sme kúpili, tú maličku. Kúpime si tu green screen. A čo je toto za film? Je to nejaká dekorácia. A toto vôbec neviem, čo je za film, čo sme minule stavali. To fakt neviem. Ale ideme si tu kúpiť svetlo za 10 000 a kameru za 15, či koľko to bolo. Nepozeral som cenu. Ale pekné dekorácie tu máme. Za 45 tu máme veľa. Ideme si tu upgradenúť už do konca. Aby nám to zarábalo maximum peňazí. Ešte musíme kúpiť jeden celý riadok. Ešte 2 levely. A tento nám zarába 1000. OK, tak to je dosť. Už zarábame 10 000. Tento nám tiež zarába 1500, OK. To je hodne. Máme všetkých upgradenutých. Hej. Dobre, ideme si tu pokupovať. OK, máme tu takýto prístav. Svetlo. Worker. Ďalšie svetlo. OK, tak to bude premakaný film, ale stále neviem, že čo to je. 2000 potrebujeme. OK, máme prvého herca. Rybára. OK. Tak. Rybára som fakt nečakal, keď tu je prúd. Ideme si asi kúpiť ďalšieho. Aha. A tých rovno môžeme aj upgradenúť, aj s kameramanom. By nám zarábali veľa peňazí. Tak. Zarába nám jeden 2000. Hej. Aj tento nám zarába 2000. To už je hodne peňazí. Nám už to zarába toľko. Máme tu set 6, ktorý je nejak rýchlo. Nejaká veľká plocha. OK. Sa nesťažujem. Ale ak viete, že čo je toto za film, teraz čo sme stavali, tak napíšte to dole do komentárov. Som zvedavý, čo to je, lebo ja sám neviem. Polovicu z toho poznám a polovicu nepoznám. Portál? OK. Nejaký portál tu máme. Green screen, ďalší. Veľké skaly. OK. A ďalšie svetlo. Potom to všetko už stojí 100 000, 50 000.
Aj. To budeme mať čo šetriť. 70 000. A keby to tu aspoň bolo napísané, že čo to je, nie Worker 33. No to je na nič, no. Že to tam neukazujú. Ideme si tu upgradenúť ešte našich chlapcov, aby nám zarábali peniažky. Ďalšieho. Ja si ich idem kupovať a ich hneď upgradeovať. To bude najlepšie. Budú nám ešte veľa aj zarábať. Ďalší kameraman. Tak to bude veľa kameramanov na tomto filme. To sa zvedaví, že čo to bude. Ďalší worker. Albert. To je asi Einstein. Máme ho už na maximum. A ideme si tu kúpiť ďalšieho workera. Zvukár. A potom je tu za 70 000. A 100 000. To už je veľa. No. Ideme si tohoto kúpiť. Strongman, to je Hulk. Aha, tak tu ideme asi hrať Avengers. No, tu ideme hrať Avengers. Kto to bude? No. To je Thor. Aha, to poznám. To asi keď spolu bojovali v tom ringu v Avengeroch. Tak to sme dokončili a ideme asi už na set číslo. Nie. Aha, to ešte pokračuje. Nie, to sa už iba kupujú svetla, ktoré máme na čo. 10 000 zdravov. OK. Why not? Ideme si kúpiť ďalšie svetlá. A čo je toto? Za 10 000? Či 100 000? Ďalšia cesta. Bože. Tak my tam asi dozadu nejdeme nič robiť a ideme tunak. Tunak už máme set 7. OK. Ale za 150 000. To si ešte musíme šetriť. Ale čo máme tunak? Máme tu set 12, tak ja idem po porade a idem na set 7, či koľko to už bolo. Neviem, aký to už je set, popravde. Set 7, hej. Dobre. Toto čo zase bude? Stand. To bude nejaká show, alebo čo? OK. To bude nejaká party, ne? A rak. OK. Červený koberec. Veľké svetlo. OK, tak toto v popravde neviem. To vypadá ako Československu matalo normálne. Keby to nebol ten červený koberec a boli tu tlačítka. Tak to vypadá úplne ako Československu matalo. Ideme si tu pokúpiť ďalšie svetlá green screeny. Tu je 45, máme veľkú kameru, no tak to sa zvedavý, aká bude. Veľká. No tak to nie je veľká kamera, ale normálna. No dobre, tak máme upgradenutých. Máme 80 000 a tu si kúpime za 90 workera. Ideme si ho upgradenúť na maximum. Bo prečo nie? Zarába nám 1000. OK. Ďalší kameraman. My tu máme iba kameramanov stále, alebo zvukárov. Ako viem, že to je dôležité na natáčanie filmov, ale prečo je proste tak ďaleko? To nechápem, ale som rád, že nám zarábajú, ja sa nesťažujem. Set.
nebude toto tie príšerky SRO. Tak vypadá. Ale neviem. Vypadá to jak príšerky SRO. Lebo tu je tá posiel, green screen, worker, aha, máme zvukára. Teraz ideme upgradenúť na maximálny level. A to už máme, dobré. To máme za 125 000. Ďalšího. Nie, tak to bude Toy Story. OK. Ale už asi viem, prečo tam nemajú origomena, lebo kvôli copyrightu na týchto Worker 35. Ale tak mohli mu tam dať toto meno. A má tu ešte aj tú koubojku. A zarábajú nám 3000. To je... No, to je dobré. Tu sme kúpili to všetko. Alebo ešte tu máme dačo. Tu máme svetla. Dobre. Tak, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber zvonček, to ak už končíme. A ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Tak čus.